Ticho. To vychádzajú organizácie výrobce, na teda ejakulácia, a ušený je orgazmus, ťažko sú dva typy organizmov. Jeden je vonkajší a je vnútorný. Vaginálny. Vaginálny, no. A ten vnútorný, ten všade, keď máme bod G, a bod G je pár centimetrov na podporou do pošvy, tak je tak nie, ale tak prísť tak všeobecne. A tam vlastne pri dotyku, alebo ako vlastne z toho bodu G, a tak tretinu, tak ale keď sa dostanete z toho G-čka. G-čka? Myslíš gram? Myslíš akože gramu, hej? Normálne, že gram? Čo G? Nutkanie na močenie, lebo je to blízko močovej rúry vlastne. Ja to vtedy to... A oni sú zrejme nejak si vyšli výbuchnúť. Áno, to je taká krivka. Hlavná taká krivku, že proste ide hore, hej. A ona môže mať aj viacej orgazmov. Vlastne je chlap, ale tak žena môže mať počas jedného pohľadného styku aj viacej. Keď sa chlap snaží, tak to čo chlap. Močka není záhodou. Ženy to prestierajú. Ženy to prestierajú. Ale chlap väčšinou dosahuje skôr. To nie je pravda. Dobre, a... Prosím ťa, čo